Dnes si povieme niečo o cenovej stabilite. Rada guvernérov Európskej centrálnej banky cenovú stabilitu definuje ako medziročný nárast harmonizovaného indexu spotrebiteľských cien eurozóny o menej ako 2%. Mohli by ste nám to prosím vysvetliť trochu jednoduchšie? Skúste si predstaviť nákupný košík, v ktorom sú rôzne výrobky. Napríklad chlieb, paradajky, mlieko, alebo aj topánky a počítače. Celková cena tovaru v takomto košíku sa pravidelne vyhodnocuje a zisťuje sa, o koľko sa za rok zvýši, alebo vo výnimočných prípadoch zníži. Všeobecne povedané, ak je nárast jeho ceny nižší ako 2%, máme cenovú stabilitu. Je to už jasnejšie? Dobre, poďme teda od začiatku. Na čo sú nám vlastne peniaze? Keby sme ich nemali, museli by sme si navzájom vymieňať veci. Ako by pekár zaplatil za ostrihanie? Ponúkol by holičovi chlieb. Ale čo, ak by holič chlieb práve nechcel? Ako by mu pekár zaplatil? A celé sa to začína komplikovať. Práve preto boli vynájdené peniaze. Uľahčujú obchodovanie. Ale pozor, hodnota peňazí nebola vždy stála. V niektorých obdobiach ceny závratne rástli. Páni, čo sa to stalo? Kde to sme? Neviem, ale zrazu som hladný. Pozri na to. Takže, čo máte za 4 mince? A čo by ste chceli? Prosím si 2. To je málo. Zvýšili ste cenu? A prečo? Lebo ľudia majú viac peňazí, ako je ponúkaného tovaru. A dopyt po mojich koláčoch stúpol. A zvýšila sa cena múky, za ktorú musím platiť mlynárovi. A zvýšila sa aj cena dreva, ktorým kúrim v peci. Teraz ma pečenie stojí viac. Ďalší! Žiaden strach. Potrebujete len viac peňazí. Super, vďaka. To snáď nie je pravda. On zase zvyšuje ceny. Takto si tu nikdy nič nekúpime. Jednoducho potrebujete viac peňazí. Počkaj, veď ja ťa poznám. Ty si predsa inflácia. Ó, máš postreh. A pretože si taká múdra, všetkým vám za odmenu dám peniaze. Nie, prestaň! Paráda, to je super. Práve naopak. Ak majú ľudia príliš veľa peňazí a tovaru je stále rovnako, ceny sa zvyšujú a peniaze strácajú svoju hodnotu. Pozrite, koľko za ňu pýta. Je oveľa drahšia ako minulý mesiac. Tedy som si tú rybu mohla dovoliť, ale dnes už na ňu nemám. Ceny stále rastú, ale môj dôchodok je stále rovnaký. A moje úspory každým dňom strácajú hodnotu. V takýchto časoch vždy trpia tí chudobnejší. Takže takto vyzerá tá inflácia. A keď sa raz rozbehne, je ťažké ju zastaviť. Už je tu zas. Zmiznime odtiaľto! Dobre, že sme sa odtiaľ dostali. Zaujímalo by ma, kto na infláciu dáva pozor dnes. Nespomínala učiteľka niečo o Európskej centrálnej banke a cenovej stabilite? Máš pravdu. Skúsme o tom zistiť niečo viac. Pozri, kde sme. Prepáčte, prosím. Je to pravda, že vašou úlohou je udržiavať stabilné ceny? Ako to robíte? Možno by som vám mohol poradiť. Takže, čo by ste chceli vedieť? Viete, práve sme videli inflačnú príšeru a škody, ktoré spôsobuje. Kto ju má na starosti? Vy? Inflačnú príšeru? Áno, práve chcela... Určite máte na mysli toto. Toto, že je inflačná príšera? Taká malá? Presne tak. Našou úlohou je udržiavať stabilné ceny. Snažíme sa, aby inflácia strednodobo neprekročila 2%, ale aby zároveň bola tesne pod touto hranicou. Ale ako to robíte? Sledujeme riziká, ktoré by mohli cenovú stabilitu ohroziť. Robíme 2 druhy analýz. Najprv sledujeme rôzne faktory, ako napríklad hospodársky rast a ceny ropy, ktoré by mohli ceny krátkodobo zdvihnúť. A okrem toho dávame pozor na to, koľko peňazí v hospodárstve obieha, pretože to môže zapríčiniť rast cien v strednodobom až dlhodobom horizonte. Ale prečo? Pretože vieme, že vysokú infláciu v minulosti vždy sprevádzalo príliš veľké množstvo peňazí v obehu. Keby sme mali príliš veľa peňazí a príliš málo tovaru, riskovali by sme vyššiu infláciu. Ako keď si na trhu všetci chcú kúpiť tie isté koláče.
Presne tak, ale inflácia vzniká iba v prípade celkového zvýšenia cien. Teda nielen koláčov, ale všetkých tovarov a služieb. Ale čo sa s tým dá robiť? Môžete napríklad pekárovi zabrániť, aby zvýšil ceny? To nie, ale rozhodujeme o výške úrokovej sadzby. Vysvetlím vám to. Ak si vezmete pôžičku, napríklad na kúpu auta alebo novej chladničky, zaplatíte aj úrok, ktorý sa vypočíta na základe úrokovej sadzby. Inými slovami, úroková sadzba je vlastne cena peňazí. Čím vyššia cena peňazí, teda úroková sadzba, tým nižší bude dopyt po peniazoch. Jasné, ľudia si požičiavajú peniaze menej, keď sú príliš drahé. Presne tak. Preto je našou úlohou stanovovať výšku úrokových sadzieb. Jasné, aby ceny zostali stále stabilné. Správne. A navyše, stabilné ceny u ľudí vyvolávajú dôveru. Vďaka tomu sa ľahšie sporí a investuje. Ak pôjdete o pár mesiacov na nákup, všetko bude stáť zhruba rovnako ako teraz. Ak sú ceny stabilné, aj podniky viac investujú a tým podporujú hospodársky rast a vytvárajú pracovné miesta. A krajina potom určite lepšie prosperuje. Ale ak táto príšerka začne rásť, pre hospodárstvo to môže byť problém. Kvôli nej môžu ľudia dokonca stratiť dôveru v peniaze, preto my všetci v Európskej centrálnej banke a eurosystéme berieme svoje poslanie veľmi vážne. V eurosystéme? Eurosystém tvorí Európska centrálna banka a národné centrálne banky krajín eurozóny. To však nie je všetko, na čo dohliadame. Naozaj? Áno, toto je deflácia. A to je zas čo? Deflácia je všeobecný pokles cien. To znie dobre. Dobré to teda určite nie je. Deflácia môže ekonomiku poškodiť, rovnako ako inflácia. Keby napríklad všetky ceny neustále klesali, tak by ste svoje nákupy stále odkladali, lebo by ste čakali, že o týždeň bude všetko lacnejšie a o mesiac ešte lacnejšie. Z rovnakého dôvodu sa podnik môže rozhodnúť odložiť investície a hospodárstvo bude trpieť. Tieto malé potvory sú riadne nebezpečné. Takže, čo je hlavným cieľom Európskej centrálnej banky a eurosystému? No, Udržiavať cenovú stabilitu. správne. A bojovať s inflačnou príšerou. Máš pravdu, aj tak sa to dá nazvať. Áno.